Ježiš povedal, že toto je pokrytectvo. Nemôžete použiť kresťanstvo, najmä modlitbu ako prostriedok na povýšenie, aby si ľudia mysleli, že ste duchovní. Preto musíme byť pri riešení týchto problémov veľmi opatrní. Aká je motivácia? Modlitba je jednou zo základných opôr kresťanského života, posvätnou chvíľou priameho spoločenstva s Bohom. Medzi všetkými modlitbami vyniká modlitba Pána ako dokonalý vzor, ktorý učil sám Ježiš. Avšak aj v niečom tak životne dôležitom a mocnom sa možno pri modlitbe dopustiť chýb, ktoré ohrozia účinnosť a hĺbku našej komunikácie s Bohom. V dnešnom videu sa budeme venovať zásadnej téme pre každého kresťana. Čo by sme nikdy nemali robiť, keď sa často modlíme pre nedostatok vedomostí, môžeme zaujať postoje alebo praktiky, ktoré poškodzujú náš modlitebný život. Čomu by sme sa však mali vyhýbať, aby sme sa uistili, že naše modlitby sú skutočne účinné a Bohu sa páčia? Na usmernenie v tejto dôležitej úvahe si vypočujeme časť, ktorá nám prinesie cenné poučenia o preventívnych opatreniach, ktoré by sme mali prijať, keď sa približujeme k Bohu v modlitbe pomocou lekcií, ktoré nám dal Ježiš. Nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála a aktivovať upozornenia, aby vám neušiel žiadny dôležitý obsah. Teraz spolu objavme, čo by sme nikdy nemali robiť, keď sa modlíme, a ponorme sa hlbšie do chápania účinnej modlitby. Modliť sa, hoci niečo, čo robia všetci kresťania, nie je pre nás prirodzené, vyžaduje si určitú disciplínu a určité odhodlanie modliť sa tak, ako nás to naučil Boh. Viem, že v čase núdze sa každý modlí akýmkoľvek spôsobom, ktorý vie a môže, však? A Boh nám vo svojom milosrdenstve odpovedá, pretože Duch Svätý sa za nás prihovára a Ježiš je našim prostredníkom. Ale normálne by sme sa mali modliť podľa toho, čo nás Boh naučil, podľa jeho pokynov. Začnime teda a pozrime sa na dve veci, ktoré Ježiš učil učeníkov a nás, ktorým by sme sa mali v modlitbe vyhýbať. V prvom rade upriamujem vašu pozornosť na 5. verš na úvodné slová, ktorými Ježiš uvádza tému, ktorú hovorí: a keď sa modlíte, nehovorí, či sa modlíte, ale keď sa modlíte, predpokladá, že sa budeme modliť. Modlitba je povinnosťou každého učeníka, takže to nie je ako v deň, keď sa modlíte, alebo ak sa chcete modliť. Ježiš predpokladá, že modlitba je niečo, čo sa stane. V Novom zákone nie je žiadne usmernenie o čase modlitby. Biblia nehovorí, ako dlho sa máme modliť, 5 minút, 10 minút, hodinu, pol hodiny. Biblia o tom nehovorí. Jediná vec, ktorú nás Nový zákon učí o čase, je, že by sme sa mali modliť bez prestania, čo znamená, že modlitba musí byť v živote veriaceho stála. Niektorí sa modlia 5 minút, 10 minút, iní sa modlia hodinu. Osobne verím, že čím viac času strávime s Bohom, tým lepšie pred ním pokojne, otvorené srdcia prinášame ľuďom potreby, naše potreby. Čo však nemôžeme urobiť, je povedať, že iba ak sa modlíte 1 hodinu denne, ste osobou modlitby? Nemôžeme to urobiť, pretože to Biblia nehovorí. Biblia hovorí, že sa musíte modliť vždy v aute, doma, v kuchyni, na univerzite, v škole, v práci, nech ste kdekoľvek, musíte byť v postoji modlitby. V duchu modlitby, ktorý je otvorený pred Bohom v spoločenstve s ním. A cez deň môžeš takto hovoriť s Bohom v malých modlitbách. Modlím sa za jeho život namiesto toho, aby som toho človeka preklínal. Môžete takto stráviť celý deň, keď ste tam v kuchyni, robíte obed a hovoríte: Pane, viem, že cirkev je tu niekto v núdzi, kto nemá čo položiť na stôl, a tu som s touto hojnosťou. Chcem sa za nich práve teraz pomodliť, Pane. A keďže si sa dotkol môjho srdca, tiež im niečo prinesiem alebo im prispejem. Existuje dôvod na celodennú modlitbu, aby ste strávili celý deň naladený na Boha v spoločenstve s ním, ktorý je s ním spojený. Boh je dnes súčasťou tvojho dňa. To je to, čo Biblia učí modliť sa bez prestania. Teraz možno budete chcieť stráviť samostatnú chvíľu o samote s Bohom, so svojím manželským partnerom, s rodinou alebo s priateľmi alebo v kostole špeciálne na modlitbu. Tu máte niekoľko výhod. Môžete sa sústrediť, môžete si prečítať Bibliu, ktorá bude viesť vašu modlitbu,
Môžete spolu so svojimi bratmi a sestrami mať širší pohľad na veci, za ktoré by ste sa naozaj mali modliť. Preto v zbore máme modlitebné stretnutia, snažíme sa zhromaždiť veriacich, ale tieto hnutia nám pomáhajú modlitebné stretnutia, pretože vašou povinnosťou je neustále sa modliť, aby ste boli v spoločenstve s Bohom. Preto Ježiš hovorí, keď sa modlíš a nie vtedy, keď sa modlíš. Teraz sa pozrime na dve veci, ktorým sa musíme vyhnúť. V prvom rade nebuďte ako pokrytci, ale najprv si musíme definovať, že čo je pokrytec. Toto slovo je v gréčtine veľmi zaujímavé. Znamená to skrývať sa za niečo? A toto pomenovanie pokrytec dostali prvýkrát herci v antickom divadle, ktorí pri vystupovaní pred publikom v hre nosili masku. Možno ste to videli, je tam maska, kde sa človek smeje a drží si ju pred tvárou. Ten človek možno plače, ale maska ukazuje smiech. Takže v divadelných hrách bol herec označovaný za pokrytca, pretože bol za niečo skrytý. To, čo sa objavilo, bola tá usmievavá tvár, ale vo vnútri človek mohol plakať, mohol byť nahnevaný, ale ukázalo sa, že slovo pokrytec časom začalo označovať niekoho, kto sa javí ako niečo, čím nie je. Niekto, kto budí dojem, že je niečím, ale v skutočnosti je iný. Odtiaľ názov pokrytec, ktorý bol bežný už v Ježišovej dobe. A Ježiš potom používa výraz pokrytec pre tých ľudí, ktorí používajú modlitbu, aby sa javili ako zbožní ľudia, ktorí kráčajú s Bohom duchovne, ale v skutočnosti nimi nie sú. Toto je nesprávne použitie modlitby, keď sa chceme modliť pred ľuďmi. Ježiš nám nezakazuje modliť sa pred ostatnými. Ale keď sa modlíte na verejnosti alebo v prítomnosti iných ľudí, mali by ste sa modliť, aby ste zapôsobili na Boha, nie na ľudí. Aby si ostatní mysleli, že ste človek, ktorý je veľmi blízko k Bohu, ale v skutočnosti to tak nie je. Tak to je ten pokrytec. A samozrejme, môžeme to použiť aj v mnohých iných oblastiach života. Osoba v zbore, ktorá sa zapája do náboženských aktivít, robí veľa vecí, ale ich srdce nie je spravodlivé, nie je čisté. Takže je to maska, je to pokrytec, zdajú sa byť niečím, ale v skutočnosti nie sú. Ježiš tu konkrétne odkazuje v 5. verši na farizejov. Pozrite sa, čo hovorí. Vo svojej dobe farizeji s najznámejšími náboženskými ľuďmi. Ľudí, ktorí sa zasvetili do detailov poslúchať Boží zákon a plniť všetky predpisy Mojžišovho zákona. Ale to bola fasáda. Sú to tí istí ľudia, ktorí neskôr odsúdili Ježiša na smrť. Ježiš povedal, keď sa modlíte, nebuďte ako pokrytci, lebo sa radi modlia stojace v synagógach a na rohoch ulic, aby ich ľudia videli. To robili farizeji v Ježišových časoch. V synagógach sa zvyčajne konala jedna prehliadka v sede, učiteľ učil a keď bol farizej pozvaný, aby sa modlil namiesto modlitby zo svojho rohu, vstal a povedal o Bože a potom urobil scénu. A každý to sledoval a premýšľali a hovorili, tento chlap sa naozaj vie modliť, musí to byť veľký Boží muž. Ale v skutočnosti to bol pokrytec. Bola to len show, ktorá mala vystupovať pred ľuďmi. Alebo na námestiach, keďže Žid podľa Mojžišovho zákona dostal príkaz modliť sa 3-krát denne, keď je čas modliť sa, aby farizej prišiel na námestie na rohu v tej najexponovanejšej časti križovatky. Postavil sa a rozhliadol sa, či ho niekto nesleduje, a potom sa tam na tom viditeľnom mieste začal verejne modliť, aby upútal pozornosť ľudí. Ježiš povedal, že toto je pokrytectvo, nemôžete používať kresťanstvo, najmä modlitbu, ako prostriedok na seba propagáciu, aby si ľudia mysleli, že ste duchovní. Preto musíme byť pri riešení týchto problémov veľmi opatrní. Aká je motivácia? Ježiš ti nezakazuje modliť sa na verejnosti, ale musíš pamätať na to, že modlitba smeruje k Bohu. A nemôžeme použiť modlitbu na to, aby sme na ľudí zapôsobili, alebo aby sme vyvolali dojem, že sme niečím, čím v skutočnosti nie sme. Ježiš tu hovorí, že v skutočnosti už dostali svoju odmenu. Aká je odmena? Ľudský potlesk. Ľudia hovoria wow, aký duchovný človek, to je všetko. Na tvoju modlitbu Boh neodpovie, najviac budeš mať túto ľudskú odmenu. Čo teda robiť toto? Ale keď sa ty modlíš, vojdi do svojej komórky, zavri za sebou dvere a modli sa k svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti.
a tvoj Otec, ktorý vidí aj to, čo je skryté, ti odplatí. Ako som povedal, Pán Ježiš ti nezakazuje modliť sa na verejnosti a nehovorí, že jediná dobrá modlitba je tá, ktorá je zamknutá vo svojej izbe. Hovorí, že by sme sa mali vyhýbať pokrytectvu do tej miery, že ak je to potrebné, vyhnite sa modlitbe na verejnosti a choďte sa modliť tajne. Čo tu Ježiš odporúča, je úprimné spoločenstvo srdca medzi vami a Bohom mimo ľudských očí, alebo hľadanie ľudského súhlasu. Modlitba je chvíľa medzi tebou a tvojim Otcom, ktorý ťa vidí v skrytosti, ktorý ťa vidí tam v izbe, keď ťa nikto iný nevidí. Boh ťa vidí, keď šoféruješ, keď si v práci, keď si v škole, keď si vo svojej kancelárii, keď si sám. Boh ťa vidí a ty sa budeš modliť k nemu a usmerni svoje modlitby. Vždy musíme byť veľmi opatrní pri Ježišových slovách a chápať ich v kontexte. Ako som povedal, musíme pochopiť, čo tu Ježiš zakazuje. V predstavení zakazuje pokrytectvo a povzbudzuje nás, aby sme mali dôverný kontakt s Bohom, aby sme vedeli, že náš Boh nás vidí a že od Neho musíme hľadať odmenu. Druhá vec, ktorú Ježiš zakazuje, je márne opakovanie. Najprv použil farizejov ako príklad toho, čím by sme nemali byť, a teraz tiež používa pohanov ako príklad toho, ako by sme sa nemali modliť. Pohania boli tiež dosť nábožensky založení. Niekedy si myslíme, že iba kresťania sú náboženskí. Nie, pohania majú svoje náboženstvá. Veria vo svojich bohov, modlia sa k svojim bohom, prinášajú obety svojim bohom, riadia sa morálnym kódexom, o ktorom si myslia, že pochádza od ich bohov. Problém je, že to nie je založené na Božom zjavení, pochádza to z ľudskej predstavivosti, ale aj celého náboženského systému, ktorý majú. A tak preto, že títo bohovia nie sú skutočnými bohmi v pohanských náboženstvách. V náboženstvách, ktoré nie sú kresťanstvom, nájdete veľa z tejto mantry opakovania modlitieb, ako keby opakovanie určitých fráz, určitých slov malo magickú moc ovplyvniť božstvo. Takže pohania opakovali frázy pred svojimi bohmi. Máte na to príklad v Starom zákone, keď Eliáš vyzval Bálových prorokov. Pozrime sa, ktorý je pravý boh, oltár pre Bála, ktorý bol pohanským bohom uctievaným v Izraeli, a oltár pre pravého boha. Potom budete vzývať svojho boha a ja Hospodina. Boh, ktorý odpovie ohňom, je pravý. Na to všetok ľud odpovedal, to je dobrý návrh. Eliáš vyzval Bálových prorokov. Vyberte si jedného bíčka a keďže vás je väčšina, začnite prvý. Potom vzývajte svojho boha, no oheň nezakladajte. Vzali teda bíčka, ktorého im dal, pripravili ho a od rána až do poludňa vzývali Bála a volali: Bál, ozvi sa nám. Nikde však o ňom ani chýru, ani slichu, i keď poskakovali vôkol zhotoveného oltára. Napoludne Eliáš posmešne poznamenal: Kričte hlasnejšie, je to predsa Boh. Možno rozjíma, alebo si musel odskočiť, alebo odcestoval, a zda drieme a treba ho zobudiť. Tak sa pustili do náramného kriku a podľa svojho zvyku bodali sa mečmi a oštepmi, až ich krv zalievala. I neskôr popoludní zostali vo vytržení až do hodiny pokrmovej obety. O Bálovi však nikde ani chýru, ani slichu, ani náznaku. Vtedy povedal Eliáš všetkému ľudu: Pristúpte ku mne. Všetok ľud k nemu pristúpil a on opravil zrúcaný Hospodinov oltár. Potom prišiel rad na Eliáša. Podišiel k oltáru, postavil a prikázal, aby ho poliali vodou, aby ho dôkladne namočili. Odpovedz mi, Hospodin, odpovedz, aby tento ľud spoznal, že ty, Hospodin, si Boh a znovu si získavaš ich srdce. V tom spadol Hospodinov oheň, strávil spaľovanú obetu, drevo, kamene i prach a vodu v priekope vysušil. Toto je kontrast, ktorý tu Ježiš robí. Keď sa modlíte, nebuďte ako pohania, pretože si myslia, že podľa ich mnohých slov budú vypočutí. Je to preto, že nevedia, kto je Boh. Ježiš vysvetľuje: Nemali by ste byť ako oni. Vo verši 8 váš Otec vie, čo potrebujete skôr, ako ho požiadate. Predtým, než sa opýtame, skôr než verbalizujeme svoju potrebu, Boh to už vie, pretože náš Boh je vševediaci, všemohúci, všade prítomný. Nie je ako títo bohovia ľudskej fantázie, ale je Boh, ktorý všetko vie. Boh, ktorý si je vedomý aj tých najmenších detailov o tvojom živote. Nielenže vie všetko, čo potrebujete, ale presne vie, čo potrebujete. Aj keď sa niekedy pýtaš na iné veci,
Ježiš nás neodrádza od toho, aby sme trvali pred Bohom alebo vytrvali v modlitbe, keď sa zdá, že Boh pomaly odpovedá. Je rozdiel byť s Bohom a vytrvať v modlitbe s Bohom a opakovať frázu. Najlepším príkladom je katolícka cirkev, kde sa veriaci učia modliť 10, Zdravás Mária alebo 20 našich otcov, aby získali priazeň, alebo aby im Boh odpustil, alebo aby odčinili nejaký druh hriechu ako pokánie. Myšlienka je teda taká, že ak budete neustále opakovať modlitbu Otče náš, Zdravás Mária, alebo akýkoľvek iný druh modlitby, vzbudíte v Boha citlivosť a prinútite ho odpovedať. Ale Ježiš hovorí, že to tak nefunguje. Avšak, ako som povedal, to neznamená, že sa nemôžete hádať s Bohom. Premýšľajte o tom takto. Ak vaše dieťa príde za vami a povie: Mama, v nebi chcem jesť. Mama, v nebi chcem jesť. Mama, v nebi chcem jesť. Čo si myslíte, ak k vám vaše dieťa príde a urobí to správne? Boli by ste radšej, keby vaše dieťa prišlo a povedalo: Mami, som hladný a potrebujem jesť, vieš, že mám 5 rokov a potrebujem pravidelne jesť. Prečo na mňa nereaguješ? Nemyslíš si, že som pre teba dôležitý? Toto je naliehanie na modlitbu. Toto je vytrvalosť s Bohom. Prečo mi neodpovedáš? Pane, urazil som ťa nejakým spôsobom? Deje sa so mnou niečo? Je nejaký hriech v mojom živote? Alebo sa zle pýtam, prečo neodpovedáš? A povedz: Ó Bože, Ty si taký dobrý. Biblia hovorí, že ak sa modlíme a prosíme Pána, dobre, ale Pán mi neodpovedá. Toto je iné, nie je to zbytočné opakovanie. Je to vytrvalosť v modlitbe, naliehanie na Boha, zápasenie s Bohom v modlitbe. Biblia nás učí robiť to, ale myslieť si, že len opakovaním fráz Boh vypočuje. To je pohanstvo. Náš Boh taký nie je. Chce, aby ste sa s ním rozprávali, uvažovali s ním, hádali sa s ním, povedali mu, prečo by mal odpovedať na vašu modlitbu. A možno si poviete, či on už nevie. On to vie, ale chce, aby si to vedel aj ty. Je to tak dobré. Keď stojíme pred Bohom a pýtame sa ho, prečo neodpovedá, alebo prečo by mal odpovedať na modlitbu, bolo by dobré cvičenie. Keď žiadaš niečo od Boha, aby si to napísal na papier, pričom uvedieš 10 dôvodov, prečo by ti mal Boh odpovedať. Potom sa s ním pohádajte, uvidíte, že možno tú vec nepotrebujete až tak, ako ste si mysleli. Niekedy prinášame Bohu potreby, ktoré v skutočnosti nie sú potrebami, a bez tých vecí, o ktoré prosíme, by sme sa mohli celkom dobre zaobísť. Ježiš teda poukazuje na 2 veci, ktorým sa treba vyhnúť. Keď sa modlíme, prvým je pokrytectvo, keď sa modlitba javí ako niečo, čím nie sme. A druhý, používanie márnych opakovaní, keď by sme mali vedieť, že Boh vie, že sa s ním hádame a vytrváme, čo je celkom iné. V druhej časti Ježišovej inštrukcie hovorí nám, za čo by sme sa mali modliť, potom nám tu dáva vzor modlitby Otče náš, kým sa dostaneme do vzoru modlitby Pána. Najprv musíme diskutovať o tom, čo Ježiš zamýšľal tým, že dal svojim učeníkom vzor. Keď dal tento vzor, navrhoval, aby sme túto modlitbu brali ako štandardnú modlitbu, ktorá sa má recitovať každý deň po prebudení. Máme povedať: Náš Otec v nebi, posvetený, buď Tvoje meno, príď kráľovstvo Tvoje. Toto by sme mali robiť? A keď ideme spať, je napríklad modlitba pred spaním to isté: Náš Otec v nebi? Myslel Ježiš toto? Je to vzor? Vzor pre nás. Niektorí ľudia si to myslia a v priebehu dejín kresťanstva, ako som už spomínal, existujú hnutia, ktoré ako jedinú modlitbu používajú modlitbu Otče náš. Ľudia, ktorí sa vedia modliť len modlitbu Pána. A ak namiesto modlitby hovoríš modlitbu Pána, hovor s Bohom slobodne. Ako keby ste sa rozprávali s človekom, ktorému je trápne hovoriť s Bohom, pretože Otče náš sa nakoniec stane barličkou. Modliť sa vedia len opakovaním modlitby Otče náš. Nemyslím si, že toto bol Ježišov zámer, modlitba Pána, ktorú tu učí. Modlitba učí svojich učeníkov, učí nás viesť k tomu, aké by mali byť priority v mojom živote, za ktoré by som sa mal modliť. A to hlavné sa týka kráľovstva Božieho a hlavných vecí, ktoré sa týkajú môjho života na tomto svete, za čo by som sa mal tiež modliť. Teraz vám chcem povedať, že to funguje veľmi dobre ako vodítko v mojom osobnom živote,
Niekedy, keď som trochu nesústredený a dezorientovaný, nie som si istý, za čo sa mám modliť. Modlitbu Pána často používam ako usmernenie, aby som si urovnal myseľ, takže mi nedochádzajú veci, ktoré by som mal povedať pred Bohom. Takže zapamätať si modlitbu Pána, ísť bod po bode a modliť sa k Bohu za veci, ktoré sú tam uvedené. Takže ako všeobecné vedenie a ako podnet k modlitbe, ktorú Ježiš učí, je pred nami, aby sme sa nestali zbytočným opakovaním, ale ako návod, ako sa máme modliť. Modlitba je pre kresťanov ústrednou duchovnou praxou, priamym komunikačným kanálom s Bohom, ktorý nám umožňuje uctievať. Ďakujte, vyznajte svoje hriechy a hľadajte Božie vedenie. Avšak aj niečo tak zásadné sa dá správne zaviesť. Ak si nedáme pozor, dochádza k bežným chybám, ktoré môžu podkopať účinnosť našich modlitieb a zabrániť nám zažiť hĺbku pravého spoločenstva s Bohom. Jednou z najčastejších chýb je nedostatok úprimnosti. Boh túži po autentickom vzťahu s nami, čo si vyžaduje úprimnosť v našich modlitbách. Pokrytectvo alebo snaha vyzerať zbožnejšie, než v skutočnosti sme, nemá pred Bohom miesto. V 6. kapitole Matúša Ježiš varuje pred modlitbou, aby nás ostatní videli a zdôrazňuje, že Boha by sme mali hľadať v skrytosti s pravým srdcom. Ďalšou chybou je prázdne opakovanie slov. Ježiš to riešil aj v kázni na vrchu, konkrétne v Matúšovi 6:7, kde nás poučuje, aby sme nepoužívali márne opakovania ako pohania, ktorí si myslia, že budú vypočutí pre ich množstvo slov. Modlitba by mala byť zmysluplným rozhovorom s Bohom. Nie mechanický prednes fráz bez reflexie. Nedostatok viery je ďalšou významnou prekážkou v modlitbe. Jakub nám pripomína, že keď o niečo prosíme Boha, mali by sme prosiť s vierou bez pochybnosti. Modlitba bez viery je neúčinná a odhaľuje nedostatok dôvery v Božiu moc a dobrotu. Musíme pristupovať k Bohu s istotou, že počúva a odpovedá. Podľa jeho vôle je dôležitým aspektom zosúladenie našej vôle s Božou vôľou. Často sa modlíme za svoje túžby a potreby, bez toho, aby sme zvážili, či sú v súlade s Božou vôľou Boha. V 1. Jánovi nás učí, že ak sa o niečo pýtame podľa Boha, počuje nás. Preto je dôležité hľadať vedenie od Ducha Svätého, aby naše modlitby boli v súlade s Božími zámermi. Rozptyľovanie je jemný, ale silný nepriateľský hriech, ktorý žijeme vo veku neustáleho rozptyľovania, ktoré môže ľahko napadnúť náš čas modlitby. Musíme si nájsť pokojné miesto a venovať čas modlitbe. Môže pomôcť zamerať našu myseľ a srdce na Boha. Teraz sa pozrime na dva biblické príklady, ktoré demonštrujú silu úprimnej modlitby uskutočnenej srdcom a dôverou v Boha. Silný príbeh v Biblii, ktorý zdôrazňuje silu modlitby, je príbeh Anny, matky Samuela, ktorá sa nachádza v 1. Samuelovi kapitola 1. Elkana mal dve ženy. Jedna sa volala Anna, druhá Peninna. Peninna mala deti, Anna však bola bezdetná. Keď raz Elkana prinášal obetný dar, dal z neho po kuse svojej žene Peninne i všetkým jej synom a dcéram. Jej sokyňa ju ustavične urážala a trápila, lebo Hospodin jej uzavrel lono. Takto bývalo rok čo rok, kedykoľvek Anna putovala do Hospodinovho domu, Peninna ju doháňala až k slzám, takže ani nejedávala. Jej muž Elkana sa spýtal jen: Anna, prečo plačeš a neješ, prečo sa tak trápiš? Nie som ti vzácnejší než 10 synov. Keď sa raz v Šile najedli a napili, Anna vstala. Kým kňaz Eli sedel na stolci pri verajach Hospodinovho chrámu, ona sa v žalostnom plači modlila k Hospodinovi. Pritom zložila tento sľub: Hospodin zástupov, ak milostivo pozrieš na trápenie svojej služobnice a rozpomenieš sa na ňu, ak na ňu nezabudneš, ale jej dáš mužského potomka, darujem ho Hospodinovi na celý život a britva sa jeho hlavy nedotkne. Keď sa už dlho modlila pred Hospodinom, Eli pozoroval jej ústa. Eli sa jej spýtal: dokedy budeš opitá? Vytriezvi. Anna odpovedala: nie je to tak, môj páne, som žena, ktorá má dušu plnú bôľu. Nepila som víno ani iný opojný nápoj, iba dušu som si vylievala pred Hospodinom. Nepokladaj svoju služobnicu za ničomnú ženu, lebo čo som doteraz hovorila, pochádzalo z veľkého žiaľu a trápenia. Eli na to povedal: choď v pokoji. Boh Izraela nech splní tvoju prosbu, s ktorou si sa na ňo obrátila. Potom Elkana poznal svoju ženu Annu.
a Hospodin sa na ňu rozpomenul. Otehotnela a v pravý čas porodila syna, ktorému dala meno Samuel, čo znamená vypočutý Bohom. Lebo ako povedala Anna, prosila som ho od Pána. Keď bol Samuel odstavený, Anna splnila svoj sľub, vzala chlapca do chrámu v Šile a odovzdala ho kňazovi. Eli povedal za toto dieťa: Modlil som sa a Pán mi vyhovel mojej prosbe, o ktorú som ho žiadal. Preto som ho požičal Pánovi, kým žije, je vedený k Pánovi, tak Samuel vyrastal v službe Pánovi v chráme. A stal sa jedným z najväčších prorokov Izraela. Anna a jej príbeh je silným svedectvom o tom, ako úprimná modlitba vykonaná s vierou a pokorou môže pohnúť srdcom Boha. Anna sa modlila s takou intenzitou a oddanosťou, že Boh odpovedal na jej prosbu, nielen že jej dal syna, ale tiež umožnil Samuelovi stať sa životne dôležitým duchovným vodcom izraelského národa. Anna a jej príbeh nám pripomína, že Boh počuje modlitby svojho ľudu a odpoveda spôsobom, ktorý často presahuje naše predstavy. Druhý príklad je pozoruhodný príbeh. Aj to ukazuje silu modlitby. Príbeh judského kráľa Ezechiáša, keď čelil veľkej hrozbe zo strany asýrskej armády pod velením kráľa Senátora. Tento príbeh sa nachádza v 2. kráľov, kapitole 19. Ezechiáš bol spravodlivý a bohabojný kráľ, ktorý vládol v Judsku. Počas jeho panovania dobila mocná asýrska armáda vedená kráľom Senátorom rôzne národy a mestá v okolí Judska a teraz ohrozovala Jeruzalem. A keď počul o Tirhákovi, etiópskom kráľovi, že hovorili: Hľa, vyšiel, aby bojoval s tebou. Zase poslal poslov k Ezechiášovi s týmito slovami: Takto poviete Ezechiášovi, judskému kráľovi: Nech ťa neklame tvoj Bôh, na ktorého sa nadeješ, hovoriac: Nebude vydaný Jeruzalem do ruky asýrskeho kráľa. Vtedy vzal Ezechiáš list z ruky poslov a prečítal ho. A odíduc hore do domu Hospodinovho, rozvinul ho Ezechiáš pred Hospodinom. A Ezechiáš sa modlil pred Hospodinom a povedal: Hospodine Bože Izraelov, ktorý tróniš nad cherubínmi, Ty si sám jediný Bôh, a to všetkých kráľovstiev zeme, Ty si učinil nebesia i zem. Nakloň, Hospodine, svoje ucho a počuj. Otvor, Hospodine, svoje oči a vidz a počuj slová Senacheribove, ktorý ho poslal, aby sa rúhal živému Bohu. Je to skutočná pravda, Hospodine. Spústošili asýrski kráľovia tie národy aj ich zeme a pohádzali ich bohov do ohňa, lebo to neboli bohovia, ale dielo rúk človeka, drevo a kameň, a zahubili ich. A tak teraz, Hospodine náš Bože, prosíme, zachráň nás z jeho ruky, aby poznali všetky kráľovstvá zeme, že Ty, Hospodine, si sám jediný Bôh. Boh odpovedal na Ezechiášovu modlitbu prostredníctvom proroka. Izaiáš, ktorý poslal odkaz kráľovi, uisťoval ho, že Boh vypočul jeho modlitbu a že Senacheriba nevstúpi do Jeruzalema. Boh sľúbil, že ochráni mesto a porazí Asýrčanov. A stalo sa tej istej noci, že vyšiel anjel Hospodinov a pobil v asýrskom tábore 185 000. A keď vstali skoro ráno, videli, že, hľa, všetci boli mŕtvolami. Jeruzalem bol zachránený presne tak, ako Boh sľúbil Ezechiášovi. Ezechiášov príbeh ukazuje silu modlitby v časoch veľkého nebezpečenstva. Keď sa zdalo, že niet nádeje, obrátil sa k Bohu v modlitbe a Boh odpovedal a zázračne zachránil Jeruzalem pred hrozbou, ktorú sa zdalo nemožné prekonať. Tento príbeh je ako silné svedectvo, ktoré Boh počuje, modlitby svojich služobníkov a jeho schopnosť mocne zasahovať do ich života. Teraz sa modlite so mnou. Pane Bože, ďakujeme Ti za možnosť komunikovať priamo s Tebou, prostredníctvom modlitby. Pomôž nám modliť sa s úprimnosťou a čistotou srdca. Nehľadať uznanie od ľudí, ale len túžiac potešiť ťa a byť vo Tvojej prítomnosti. Osloboď nás od pokrytectva a prázdnych opakovaní slov, ktoré môžu skresľovať podstatu našej modlitby. Daj nám, Pane, pokornú, srdečnú a neochvejnú vieru, takže môžeme plne dôverovať Tebe a Tvojej vôli. Nauč nás modliť sa podľa Tvojich zámerov a vždy hľadať Tvoje vedenie vo všetkom, čo robíme. Nech sme s Tebou v neustálom spojení každú chvíľu nášho dňa s vedomím, že si vždy s nami, počuješ naše modlitby
a vedieš naše kroky. V mene Ježiša prosíme. Amen. Zanechajte svoj názor na tému videa v komentároch. Vždy rešpektujem názory ostatných, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak bol pre vás tento obsah cenný, požiadal by som vás, aby ste ma podporili svojim odberom. Nech nechyba vám žiadne z našich pripravovaných videí. Zdieľajte toto video s rodinou a priateľmi, dajte like a zanechajte svoj názor v komentároch, pomôže to videu osloviť viac ľudí. Spolu môžeme osvietiť viac myslí a rozšíriť naše chápanie. Ďakujem, že ste tu a nech vás Boh žehná.